Pri prvom prehraní Problems je zrejmé, že kapela chcela otestovať svoje hranice. V piesni dominuje napätý klavírny intro motív, ktorý postupne otvára priestor pre gitarovú agresiu a jemné harmonické vokály. Ohlas v médiách hovorí, že Problems je prvým lákadlom k novému albumu. Takže každý drobný detail od aranžmánov až po vizuál bude mať význam pri očakávaní ďalších vydaní. V štúdiu sa často debatovalo, koľko surovosti zachovať, kedy zvoliť prvý nahratý take a kedy textúru doladiť. A výsledok ukazuje, že kapela nechala priestor pre živé momenty, ktoré dávajú piesni autenticitu. Taktiež pri mixe sa neraz rozhodli ponechať na pozadí drobné glitche a šumy, ktoré pri opakovanom počúvaní robia skladbu zaujímavejšou. Ak hľadaš single, ktorý kombinuje silný refrén, premyslenú produkciu a vizuálny príbeh, Problems je presne ten kus, ktorý stojí za niekoľkokrát opakované počúvanie.